usiadły. Kamo, tak to to bude. To to bude náš to. To čo tu je, to nejaký zázračný, úplne, tu už bol, hej, bol tu, ja som tu nedala. Čo tam je? Toto otvoríme. No jebe! Až je to pekný, som lepšia ako v tej fire. Každopádne, dneska tu máme pekník, ideme skúšať, ako chodia rôzne pekníky. Tak ja ho zaposlala z kopky, ten najkladší pekník zo všetkého. Počkaj, ja to mám unboxer. Toto bolo, že úžasné, ja som mega dobrá, tak chcem to otvoriť. Nevypadalo mi, či kapotko sa neho. Akože, mám 6 roky, hej. Wow. Tá textúra. Ideme hodnotiť pernik. Textúra 10 z 10. Pozrite sa na to. Ale počkaj, to čo tu je? 9,5 z 10, dobre. Zase máš chutiť. Čokoládu ak chutí. Ja to počítam. Čokolíd, tomu ver. 10, teraz to cesto. Druhá, teraz sa dáme. Počkaj, teraz sa posuneme dovnútra, hej. Wow! Vidíte tu dihadu, vidíte to? Poď. Dori ti drž húbu. Aká je tvoja finálna recenzia? Takže, textúra 9,5 z 10, čokoláda 10 z 10, cestičko 10 z 10, nápoj 10 z 10, spolu. Je to 9,9 z 10. Ale nech sa píče to 10 z 10. Majte sa!